Kocurec Silvester Ruskovský poľské jahody pestuje už 10 roky i za rozliku od veľých vytýrol u tej produkcii. Produkuje len fajtu klery, ktorú kupci ľubia, a dobre je i keď sa zjavia zvyšky za prerobok. Udalo vám še vlapiť peršu cenu i toho roku? A udalo še, teraz toho roku baš dosť rušelo, po 250 dinari sme 2-3 dní predávali, teraz sme svanjeli na 200 dinari, bo ľuďom to i tak dosť. S tým, že máme dosť i trošky, máme i škody, dosť i caram, takže by dobre bolo da i po 250 dalje. Sme smenili to, teraz po 200 predávame. Len keď by šo holjem tako trimalo, holjem da týdjenja bo 10 dní, već bi dobro bilo. Iždi tako značko zeljo, ali isto teraz še pojavili dok boli rutavi bubi, to ti teraz rutavi bubi tu na tej parceli jest, na hevtej njet, ali na hevtej še pojavili šlimaki, taki drobni mali šlimaki, takže ljem lapi napravi škodu, ljem tak dziročku napravi, već kad to ne možeme predavati, već kad to muši za paljenku i za, abo što čisti za mađu, abo tak. Popri škodljivcoch, jahodomajski diždi najveći zavadzajú, bo to ti plodi ne vytrimujú vlahu. Ta práve preto veľi jahodare, keď im raz diždi odniesli za robok, odstúpili od tej profitabilnej produkcii.